To čo si zas tí matici vymysleli, že pravouhla sústava súradníc? No poďme vychádzať z názvu. Pravouhla sústava súradníc, teda ide o súradnice, s ktorými si sa stretol, ak si hral loďky alebo šach, no a pravouhla musí byť niekde pravý uhol, ktorý sa nachádza presne tu. Tu medzi osami x a y. Os x je vodorovná, os y je zvísla a označujeme väčšinou na konci, aby sme to nezabudli. Každá z osí má svoju kladnú a zápornú časť. Pre os y sú záporné hodnoty tak ako na teplomery dole a máme nulu a potom hore pokračujú kladné hodnoty. Pri osi x to je presne tak ako pri klasickej číselnej osi, čiže naľavo sú záporné hodnoty, napravo kladné. Máme tu aj bod 0, ktorý nazývame počiatok a teda je to miesto, kde sa vlastne tieto dve osy pretínajú. Pravouhla sústava súradníc je teda rozdelená na 4 časti, ktoré nazývame kvadranty a označujeme 1, 2, 3, 4 a začíname vpravo hore.